Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 19. V internetovom článku sme sa dočítali, že na Slovensku sa podľa dlhodobých štatistík rodí 94 chlapcov na 100 dievčat. Predpokladajme, že tieto údaje sú správne. Určite v percentách pravdepodobnosť, že v náhodne vybratej slovenskej rodine s troma deťmi sú práve dvaja chlapci. A v tejto úlohe bude niečo zaujímavé, ale to prezradím až na konci videa. Takže máme takúto situáciu. 94 chlapcov a 100 dievčat. To je pomer, akým sa rodia deti podľa nejakej dlhodobej štatistiky. Čiže chlapci budú modrí, dievčatá budú ružové. A otázka sa pýta, aká je pravdepodobnosť, že v náhodne vybratej slovenskej rodine, znamená, vybereme náhodne ľubovoľnú rodinu, ktorá má tri deti, že sú práve dvaja chlapci. Ako vyzerá situácia? Čiže vyberáme rodinu, kde sú tri deti, chlapci a dievčatá. A ako to môže vyzerať? Môže byť 0 chlapcov, a môže byť 3 dievčatá, môže byť 1 chlapec, 2 dievčatá, lebo v súčte musia dať 3, môžu byť 2 chlapci, 1 dievča, a môžu byť 3 chlapci a 0 dievčat. Nás zaujíma situácia, kde sú práve 2 chlapci. Ani nie viac, ani nie menej, lebo toto by bolo, keby sme chceli 2, 1 a 0, že by bolo najviac dvaja chlapci, alebo keby to mohli byť aj traja chlapci, tak by úloha hovorila o aspoň dvoch chlapcoch. Ale úloha hovorí práve dvaja chlapci. Čiže to musí byť presne táto situácia. No, a ako to vyčísliť? Čo sa tam vlastne deje? Nakreslím urnu, kde máme 94 krát, trošku som bol rýchly, 94 krát máme modrú guličku a 100 krát máme ružovú guličku. Chlapci, dievčatá. A my losujeme 3 guľky z urny tejto U 94 hviezdička 100, čiže z urny 94 hviezdička 100. A pýtame sa, keď si označíme tieto jednotlivé pravdepodobnosti, udalosti. Toto je udalosť A, toto je udalosť B, toto je udalosť C, toto je udalosť D. Udalosť A, B, C, D. A pýtame sa, aká je pravdepodobnosť udalosti C, že vlastne to je pravdepodobnosť, že vyťahneme dve modré guľky a jednu ružovú. No, čiže úlohu sme si pretransformovali na losovanie guliek z urny. Čiže losujeme 3 guľky, to sú tie rodiny s tromi deťmi.
z nejakej urny a v tej urne sú 94 krát uložené modré guličky a 100 krát uložené rúžové guličky. No a ideme vyčísliť tú pravdepodobnosť. A tá pravdepodobnosť udalosti C rovná sa... V menovateli bude počet všetkých možných prípadov, čiže to všetkých možných trojíc, čiže to bude dokopy 194 guličiek a z nich vyberáme práve 3. Čiže to sú všetky možnosti výberu trojíc. Tam bude aj 0 chlapcov a 3 dievčatá, 1 chlapec, 2 dievčatá, 3 chlapci, 0 dievčat a budú tam aj 2 chlapci a 1 dievča. Čiže zo všetkých týchto udalostí vyberá, alebo udalostí. Zo všetkých týchto možností vyberáme trojice, alebo vyberáme nejakú z nich s nejakou pravdepodobnosťou práve týmto spôsobom. Alebo toľko to máme možností. Dobre. A v čitateli čo bude? Bude výber z 94 modrých guličiek, chceme práve 2. To sú tie priaznivé možnosti. A priaznivé možnosti u dievčat je zo 100, vyberáme 1. Čiže máme možnosti 2 chlapcov, 1 dievča z daných počtov a lomeno všetky možnosti. Čiže priaznivé možnosti, lomeno všetky možnosti. A keď si to... Na kalkulačku, ktorú môžeš používať na maturite, v tomto prípade použiť asi celkom nevieš, lebo predpokladám, že nevie počítať kombinačné čísla. Možno, že vie, pokiaľ máš takú lepšiu, ale ja, je dobré, keď si uvedomíš takú vec. Keď si vezmeš zadnú stranu maturitného testu, tak sú tu vzorce na kombinatoriku. A je dôležité si uvedomiť, čo to znamená, keď používaš kombinačné čísla. Je to vzorec, keď si ho nájdeš tu, tento. Kombinácie bez opakovania. To znamená, nevraciame dané guličky naspäť do urny a dané losovanie môže byť v ľubovoľnom poradí, že môžeme vyťahnuť. Keď vyťahneme naraz tie 3 guľky, môže byť modrá, ružová, modrá. Môže byť ružová, modrá, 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 ružová. A to sú práve kombinácie v tejto chvíli. Čiže tu máme vzorec, ktorý využijeme na to, aby sme rozpísali tie kombinačné čísla. A po jeho úprave už kalkulačka použiteľná v tej chvíli je. Dobre. Tak rozpíšme menovateľa. 194 faktoriál lomeno 194 minus 3 to celé faktoriál krát 3 faktoriál. Tu nám bude jeden zlomok. V čitateli 94 faktoriál lomeno 94 minus 2 to celé faktoriál krát 2 faktoriál a krát druhý zlomok. Čitateli 100 faktoriál, v menovateli 100 minus 1 faktoriál krát 1 faktoriál. Vychádzam čisto z toho vzorca, ktorý je v maturitnom teste na konci. Rovná sa. A toto si posunieme. Rovná sa. Skúsime takto, aby to bolo vidno. Rovná sa zlomok. A teraz upravíme
ten prvý zlomok v čitateli takým spôsobom, že tu na dole v zátvorke bude 94 minus 2 je 92 faktoriál. 2 faktoriál je 2. A tento čitateľ upravíme tak, aby sme tam dostali 92 faktoriál. Čiže rozpíšem si to podľa faktoriálu postupne 94 krát 93 krát 92 a už nemusím ďalej, lebo to je faktoriál. A túto vlastnosť využijem, že vlastne môžem škrtnúť tieto dve čísla navzájom. Krát druhý zlomok a princíp bude rovnaký. 100 minus 1 je 99 faktoriál krát 1 a hore urobím to isté. 100 krát 99 faktoriál. Inak povedané, ten faktoriál začneme rozpisovať podľa jeho definície. A keď narazíme na rovnaký faktoriál, ako máme v menovateli, tak končíme a tým pádom môžeme všetky tie čísla, čo by tam boli roznásobené, škrtnúť. Poďme na úpravu menovateľa. 194 minus 3 je 191. Faktoriál krát 3 faktoriál je 6 a 194 faktoriál roznásobíme takto. Trochu som to dal na zlé miesto, budem musieť mať trošku väčší zlomok, ale to nevadí. Tak, 191 faktoriál, 191 faktoriál škrtneme, teraz toto sa rovná. Napíšem to sem, už by mi to, aha, azda mohlo aj vojsť trochu lepšie. Tu bude 94 krát 93 lomeno 2 krát 100. 100 deleno 1 je 100. A tuto máme 194 krát 193 krát 192. Lomeno 6. A to sa rovná zlomok. Ak ma kalkulačka neklame, tak toto prvé číslo je 4371 krát 100. A toto číslo tu dole je 1 milión 198 tisíc 144. To sa rovná. Napíšem to už teraz sem hore. Zvláštny smer výpočtu, ale využijem voľný priestor. To sa rovná 0,3 6 4 8 1 4. A úloha hovorí o tom. Určte v percentách, to znamená, my potrebujeme percento, pravdepodobnosť, že v náhodne vybratej slovenskej rodine s troma deťmi sú práve dvaja chlapci. Pravdepodobnosť sme vyčíslili takto. Ten pravdepodobnostný priestor v súčte všetkých možností, ktoré máme tu, by mal dať 1. Čiže pravdepodobnosť tejto udalosti je nejaká, pravdepodobnosť tejto je nejaká, pravdepodobnosť tejto je 0,364814 a pravdepodobnosť Dčka je nejaká. A keď ich sčítame, mali by sme dostať jednotku. Cčko, pravdepodobnosť Cčka je práve táto a v percentách to vyčíslime tak, že celú túto toto číslo, túto pravdepodobnosť vynásobíme stovkou. A vyjde nám potom 36,48 po zaokrúhlení. A to je výsledok, ktorý by som ja a ty by si mal tiež, alebo mala, ktorý by som zadal do maturitného testu. Ale čo je tu vo veci? Čo je to zaujímavé, čo som na začiatku videa slúbil?
Totižto, v kľúči správnych odpovedí pre tento, pre túto maturitnú otázku je výsledok 36,31. A otázka znie, prečo a ako. Ako to oni zrátali? Nech som ja urobil čokoľvek, tak mi to vždy vyšlo 36,48. Takže keď sleduješ toto video a pozrel si to až do konca, alebo pozrela si to až do konca, prosím ťa, skús pomôcť nájsť odpoveď na tieto otázky a že prečo im to vychádza 36,31 a mne to vyšlo a možno aj tebe len o 17 stotín iné číslo. Nečudoval by som sa, alebo bolo by pochopiteľné, že tá chyba je zásadná, keby to bolo rádovo v percentách, to znamená 37 celých niečo, alebo 35 celých niečo, alebo dokonca 40%, že by mi to vyšlo zásadne zle. Ale je to len 17 stotín. Ja predpokladám, že tá úvaha, ako počítať tú pravdepodobnosť, je u nich niekde inde skrytá, v niečom inom, že môže sa tam vyskytovať niekde nejaký chyták v tom zadaní, ktorý som ja neodhalil, alebo čosi. Takže poprosím ťa, nájdi, skús počítať a daj mi vedieť, buď na e-mail, ktorý nájdeš veľmi ľahko, keď budeš trochu viac googliť, alebo do komentára pod toto video. Ja budem veľmi rád. Rád to opravím potom, prípadne doplním zadanie, tak aby to bolo všetko jasné. Ono totiž to párkrát sa už stalo, že nejaké maturitné zadanie bolo nejednoznačne napísané a teda to riešenie bolo skryté v úvahe, ktorú nebolo hneď na prvý pohľad vidno. Takže je možné, že to bude aj tu tak. Takže, aby som to uzavrel, výsledok zadaný do maturitného testu.